Mám pre vás tento dom s touto úžasnou záhradou, kde môžete relaxovať každý večer. A za mnou je priestor, kde môžete hosťovať celú svoju rodinu a priateľov. Pozemok má 1082 m². Čaká vás tu veľkorysý priestor o výmere 140 m². Vykurovanie je riešené centrálnym plynovým kotlom, avšak máte tu aj krb s prieduchmi do 3 izieb. Ďalšou výhodou je, že máme podlahové kúrenie v kúpeľni a na chodbe. Okresné mesto Púchov je vzdialené 11 minút autom a mesto Ilava s výjazdom 14 minút. Rodinný dom s takouto záhradou len tak ľahko nenájdete, preto vám ho odporúčam vidieť osobne. Kontaktujte ma.